S cieľom zvýšiť objem vyseparovaného a spracovaného komunálneho odpadu v meste Dolný Kubín vypracovali technické služby ešte v roku 2016 projekt, s ktorým sa uchádzali o nenávratné finančné prostriedky z Európskej únie. Projekt zaujal a technické služby získali takmer 1,5 milióna eur. Využili ich na nákup vozidiel, techniky a kontajnerov. Tie slúžia Dolnokubínčanom už takmer 2 roky. Sa nám podarilo zaobstarať zberové komunálne vozidlo na nádoby 1100 litrové a 240 litrové, triedič stavebného odpadu, drvič stavebného odpadu, mostovú váhu, rotačný triedič, teleskopický manipulátor s prídavnými zariadeniami, ako je lyžica s pridržiavačom a podobne, paletovacie vidly, kontajnery, veľké 30 kubíkové, menšie 1100 litrové nádoby na biologicky rozložiteľný odpad, to sú tie hnedé, ktoré sú v meste, ale aj tie 240 litrové, ktoré sú v meste. Potom je to veľký drvič na objemný odpad typu skrine, palety a podobne. Vlečka veľká na prevoz kontajnerov spolu s veľkým autom, hákovým nakladačom, ktoré je vybavené taktiež aj manipulačnou rukou. Malým hákovým vozidlom s malým hákom a k nemu sme mali aj nadstavbu na zber lístia. A taktiež máme v rámci projektu zakúpený biorezacia miešací voz. A samozrejme takým tým najkrajším strojom je traktor, ktorý je taktiež vybavený aj priekopovým ramenom. Nová technika je v teréne prakticky neustále. V súčasnom jesennom období pomáha pri zbere lístia či konárov. Osvedčila sa aj pri likvidácii následkov výchric. Táto nadstavba má za úlohu buď zbierať lístie, respektíve trávu, pretože má v sebe integrovaný aj vysavač, alebo vzadu, ako vidíte, má aj výklopné zariadenie, čiže dá sa tam vyklápať aj 110-litrové, respektíve 240-litrové nádoby. V minulosti sme museli väčšinou ručne nakladať lístie, alebo sme na to používali zametacie vozidla a tým pádom sme mali výpadok pri zametaní komunikácií. Takto ľudia len nahrabú hrbky a s tým vysavačom to dokážeme pekne povysávať. Toto je biorezacia miešací voz. Je to zariadenie, ktoré dokáže pomlieť konáre na takú biohmotu. Má to vlastnú hydraulickú ruku, ktorou si vie zmanipulovať, či už je to tráva, lístie, ale aj tie samotné konáre. Zhomogenizuje túto hmotu, má to vlastný vynášací pás a tým sa toto zariadenie vysýpa. Poháňané je od traktora, ktorý je tiež takisto súčasťou projektu. K tomuto traktoru máme tiež také priekopové rameno, ktoré dokáže vykážať krajnice, respektíve mulčovať krajnice, ciest a podobne. Toto je teleskopický manipulátor, ktorý má lopatu na nakladanie sypkých hmot, paletizačné vidly a tuto vzadu je ešte špeciálna lopata s pridržiavačom, ktorou sa dá zmanipulovať, dajme tomu, kmeň stromu alebo podobné väčšie bremená a vieme si ho tým pridržiavačom aj pridržať. Ďalšie stroje a linky sa nachádzajú priamo v areáli technických služieb. Vďaka nim vedia o mnoho efektívnejšie spracovať stavebný odpad alebo napríklad aj drevený nábytok. Toto zariadenie je drvič stavebného odpadu. Jedná sa o zariadenie, ktoré takýto druh odpadu dokáže zmeniť jeho frakciu. Ako vidíte, toto je materiál, ktorý ak by sa aj nakladal do nejakého, či už kontajnera alebo auta, mohlo by dôjsť k poškodeniu. Ako náhle sa zmenší tá frakcia, tak dochádza k menšiemu poškodeniu strojov. A takisto, ak by sa aj takýto materiál skládkoval, je nevhodné, aby sa v takejto frakcii skládkoval. Potom je tam drvič dreva, ktorý je určený skôr na komoditu, ako je skriňa, drevotrieska, paleta a podobný odpad, ktorý zase vzniká v domácnostiach, respektíve v priemysle. Toto zariadenie má inštalované aj magnet a z takéhoto odpadu dokáže odseparovať aj kovové časti. Technické služby majú na základe projektu vyseparovať presne stanovené množstvo hmôt. Ročná cieľová hodnota je na úrovni 550 tón. Toto sa nám podarilo splniť. Samozrejme, sme v podstate len v prvých rokoch udržateľnosti projektu a je nesporné, že celý projekt priniesol naozaj skvalitnenie, zefektívnenie a zrýchlenie práce, hlavne čo sa týka nakladania s biologicky rozložiteľným odpadom v meste, čiže verejné priestranstva, cintoríny a podobne, ale aj občania, keď dovezú na zberný dvor konáre, lístia a podobne, tak vieme s tým už racionálne nakladať. Takisto projekt sa venuje hlavne stavebnému odpadu, takže aj v tom máme naozaj výrazné pokroky a môžeme s týmto druhom odpadu racionálnejšie nakladať.